poštových holubov rozoslali po celej sveta, aby každý vedel o tom, že v Rimavskej Sobote sa konala výstava. Ez a barátság elég, átmenjen a divat, a postadalam és vigyel hír, vannak pillanatokat vendég. Köszönöm szépen. Prešiel znova rok a poľnohospodári a záhradkári z Gemera donesli dneska na túto výstavu všetko to, čo sa vám podarilo so svojou poctivou prácou od januára až doteraz vypestovať. Dúfajme, že táto výstava znova príde s nejakými novotami, nájdu tu navštevovatelia nové rastliny, nové veci, ďalšie zvieratá, ďalšie nové stroje, nájdu si záhradnícku technológiu, nožnice, záhradnícke pílky, kdekade, čo iné, čo doteraz nebolo. Hore na poschodí nájdu výstavu ovocných destilátov z Gemera, takže snažili sme sa čím bohatšie pripraviť túto výstavu, aby ho každý, ktorý len sem príde, aby ho zaujalo. Ešte jedna zaujímavosť. Pre deti sme pripravili koč s koňmi, ktorý bude cez celý deň voziť, také malé prekvapenie pre nich, aby teda ešte to bolo pestrejšie. Keď nie tú mladú generáciu chceme pripraviť na to, aby v budúcnosti pestovala, aby sa ujala tohto nášho vzácneho profesia. My stále myslíme dopredu. Každá tá naša výstava má niečo pekné doniesť. To ma ale veľmi teší, že po minulom ročníku ľudia sami sa prihlasujú, chcú doniesť svoje tovary, niektorí 3-krát, 4-krát odkladajú do chladiaceho boxu, len aby im to vydržalo. Takže toto je veľmi, veľmi potešiteľné. Ďalšia zaujímavosť, v tomto roku sú tu až 3 mesta prezentované z Maďarska, bude tu Eger, bude tu Mezőkövesd a je tu Hajdúbeszörmény, ktorý prišiel so svojimi produktmi ako naši priatelia a donesli takisto svoje výpesky, takže aj o to bude bohatšia táto výstava. Počet vystavovateľov je, toľko viem, že je vyšší už teraz ako v lani a počet vystavených exponátov je takisto vyšší ako v lani. Je tu teraz už, v lani sme mali 1300 a teraz je vyše 1500 vystavených exponátov. Poslanec mestského zastupiteľstva pán Čevan, želám všetkým krásny slnečný deň. Milé dámy, vážení páni, vážení hostia, vážení návštevníci výstavy, vážení vystavovatelia. Vítam vás v mene mesta Rimavskej Soboty na otvorení výstavy poľnohospodárskych produktov, jednak z Gemera a Malohontu. Zároveň vína, ovocia, zeleniny, okrasných rastlín, včelárstva, strojov a zvierat, ktoré je jedným z hlavných podujatí 32. ročníka Malohonského jarmoku. Vôňa, veľkosť, farebnosť a rozmanitosť tvarov vystavovaných plodov to len v danom prípade dokazuje. Na rozdiel od produktov z veľkoobchodných reťazcov, tieto domáce voňajú a chutia prácou a láskou, ktorým pestovatelia venujú z celej duše. Výstava ponúka aj príležitosť pre návštevníkov vymeniť si medzi sebou poznatky a skúsenosti pri pestovaní ovocia a zeleniny v našom okrese, tak dôležitých produktov prírody pre naše zdravie. Tak